Toto je naša Zem. A toto je naša Zem, ak sa k nej neprestaneme správať ako prasatá. Značky Lidl a Kia preto spojili sily a vydali sa spolu na cestu k zelenšiemu zajtrajšku. A tým myslíme doslova na cestu. Na štvorňovú roadshow na podporu elektromobility medzi ľuďmi na Slovensku. Veľa Slovákov si totižto elektroauto stále predstavuje takto. Автодром — это просто адреналин. A tak sme zbalili kufre, tie kufre dali do kufrov nových elektrických Kia EV6, by the way auto roka 2022, za volant posadili influencera Milana Bezmapy a publicistu Rastia Chválu a spolu precestovali vyše 900 km naprieč Slovenskom. Máme 100% baterku. A dokonca sme nabití aj informáciami. Kia je jasná, ale prečo Lidl? Pretože má udržateľnosť, ekológiu a zodpovedné podnikanie v DNA. Počkaj, pán je už nabudený. A pretože má nabíjačky. Elektronabíjačky na parkoviskách pri svojich predajniach, takže kým nakupujete, tak sa môžete nabiť. A tak sme krížom krážom po Slovensku mohli ľuďom okrem elektromobility a znižovania uhlíkovej stopy predstaviť aj 4 dôležité ekotémy. Ja som chcel byť šofér smetiar, ale teraz nás čaká úloha separačná. Áno. V Bratislave a Trenčíne sme sa spolu s Envipakom bližšie pozreli na separovanie. Kto si nevie vytriediť ani pracovnú plochu v počítači, nech sa naučí aspoň správne triediť odpad. V Žiline sme za divákom ukázali zákulisie špičkových technológií v závode Kia v Žiline, kde sa nové elektrické Kia rodia ako Neo z Matrixu. Zmestím sa, nice. A nazreli sme aj do najmodernejšej predajne Lidl. V Liptovskom Hrádku a Košiciach sme sa venovali lesom, klimatickej zmene a vysadili sme aj stromčeky v lesnej škôlke, aby po nás zostalo aj niečo viac ako len profily na sociálnych sieťach a tanečky na TikToku. Na záber sme povedali jasné nie plytvaniu potravín aj vďaka projektu Podiel sa a pomôž. Plný kufor dobra sme odviezli neziskovým organizáciám Dorka a Brána do života. Dúfam, že pomôže. Ale hlavne ukázali sme celému Slovensku, že elektromobilita je pohodlná, ekologická a ekonomická zároveň. Na sociálnych sieťach sme zasiahli vyše 1,1 milióna užívateľov. Objavili sme sa v 3 desiatkách mediálnych formátov s dosahom na viac ako 12 miliónov čitateľov a mediálna hodnota výstupov bola takmer 60 000 eur. A kto vlastne vyhral ekosúboj medzi Rasťom a Milanom? Tleskejte mi, mám to rád. Jeden múdry, druhý pekný, povedala si matka Zem a poďakovala sa obom rovnako, pretože v ochrane planéty môžeme byť víťazi všetci.